predsavzatie, že by som sa chcel naučiť konečne piť kávu. Ja si myslím preto, lebo vtedy začína nejaký rok, ako keď bol napríklad rok 1962 a potom bol Silvestr, tak bol rok 1963. A ja si myslím to preto, lebo vtedy akože tie ohňostroje prinášajú, že je rok, nejaký nový rok. Že ja si myslím, že ten ohňostroj akože dávame na znak, že sa tešíme na ďalší rok. A keď ku nám prídu susedia a začnú akože vybuchovať to, tak raz moja sestra povedala: "Kryjte si hlavy, vybuchujú bomby!" Aby sa aj možno opili, ale aj preto, že sú radi, že je ďalší nový rok a že zase budú mať nejaké dobrodružstvá, kým príde ďalší Silvester. Mali problém s močovými cestami. Preto by udrpal, aby riešili problém s močovými cestami. Nie, aby mali práve, že upchaté. Lebo ja som dane mi dal rád na letisku obudu. To by som si nemal takto hovoriť, ale on mi dal na letisku vypiť palenku. To keď trvalo na záhle. Tak som sa asi minútu nevedel vycúrať. Ja by som si chcela si ubiť, že sa naučím jazdiť na koni. A rodičom by som chcela sľúbiť, že nech mamka ide za mňa do sveta a že nech otko ma aspoň raz zobere do kufra. Ja by som sľúbila najprv našej starý ma, aby v noci toľko nechrápala. Dedovi by som chcela sľúbiť, že nech nepije toľko piva, lebo ja vždy vedľa neho musím spať. Sama sebe by som sľúbila, že keď sa mi vyliečia tie nohy, aby som konečne začala chodiť na atletiku. Ja by som chcela Jakubovi sľúbiť, aby povedal mamke, vezme si ma. Počkaj, ja som teraz strácam, Jakub je kto? Môj kamoš je jeho kamarát a chce mu sľúbiť, že by svojej... Mojej mame povedal, veďme si ma. Ja by som chcel sľúbiť, že keď na budúce pôjdem na laser game, aby som sa lepšie skrýval. To bol si také predzavzatie, že by som sa chcel naučiť konečne piť kávu. Taťka mi už raz dal dať kávu, taký flipík. Pil viac piva, lebo on už má také tučné brucho. A na ňom sa aj dobre uspí, lebo ja na ňom ležím stále. Lebo chcem, aby bol ešte tučnejší. Ja už viem. No dobre, poď. Chcel by som urobiť, že by tie slovenské cesty neboli konečne také deravé, ktoré by sa prencali. Že nech si ľudia môžu konečne v poriadku prečítať aspoň knihu alebo recept, ako si máš rozložiť liek. Ja by som zmenil to, aby peniaze neexistovali, aby všetko bolo len tak zadarmo. A auto, aj byt, všetko? Áno. Ste bol taký dobrý politik, počúvaj. A chcem zmeniť aj železnice. Aby všetky vlaky z celého sveta išli do celého sveta. A chcel by som ešte zmeniť Ameriku, aby tam neboli sami teroristi, aby tam neboli žiadne tornáda. A chcel by som zmeniť celý svet. Ja by som zmenila to, aby sa piva vyrábali len v roku 2369. Preto, aby môj dedo
aby môj dedo nepil veľa piva. Ja by som chcela zmeniť to, že by všade viedli cesty, všade. Ešte by som chcela zmeniť, že tí, čo nemajú veľa jedla, tak v Afrike, že by mali všetko zadarmo jedlo.